S nedobrým venom vstúpila Tesla od 1. júla do nových podmienok, keď sa stala samostatným štátnym podnikom. Predovšetkým dnes už jej platobná neschopnosť dosiahla 150 miliónov korún, namiesto zisku má straty. Stratila dôveru banky, ktorá nechce poskytovať a kryť už žiadne úvery. Horko ťažko sa jej podarilo získať aspoň úver na mzdy, pretože z vlastných zdrojov na ne už nemá. Tie sa však i tak oproti minulému roku znížili o zhruba 7%. Následkom je obrovská fluktuácia, ľudia odchádzajú, obrazne povedané, v húfoch. I po terajšej celozávodnej dovolenke sa sem už mnohí nevrátia. Stratili dôveru. Príčin zlej ekonomickej situácie je niekoľko. Máme veľmi rozbitý, členitý výrobný program. Máme celý rad neefektívnych výrobkov. A dali by sa vymenovávať ďalšie a ďalšie, ktoré sa objavili po tom, čo sa Tesla v súvislosti so svojou samostatnosťou, keď sa už nemôže na nikoho spoliehať, musela pozrieť pravde do očí. Nové vedenie podniku preto využíva čas celozávodnej dovolenky na ďalšiu dôkladnú analýzu. V auguste sa totiž začne už naozaj pracovať v nových podmienkach samostatnosti. Jediným východiskom sa ukázala možnosť postaviť pred podnik dobrý konsolidačný program. Stalo sa. Ahojte, pozdravujem všetkých nového videa. Dnešné video vzniklo ako prvé v roku 2019 a bude z opustenej fabriky Tesla. Keď budete dobre sledovať, tak sa dozviete aj miesto. Tesla bol československý koncernový podnik vyrábajúci elektrotechnické a elektronické prístroje a súčiastky na vojenskej, profesionálnej a amatérskej účely. Podnik bol založený 10. augusta 1946, vznikol zoštátnením a spojením 16 pôvodne samostatných firiem. V bývalom ČSSR bol podnik Tesla štátnym monopolom na výrobu televízorov, rádiopríjimačov, vysielacích zariadení, žiaroviek a elektrotechnických súčiastok. Jeho výrobky boli určené nielen pre všetky socialistické štáty v rámci RVHP, ale aj pre ďalšie vtedy spriateľenej rozvojovej krajiny. Smerujem na prvé poschodie. Zo stien sa ulupuje farba. Neviem si ani predstaviť, od ktorého roku je budova opustená. Podľa vyjadrení bývalých zamestnancov na tomto poschodí bola vojenská výroba, to jest vyrábali sa tu rôzne prístroje pre vtedajšiu armádu. Otváram prvé dvere. Pravdepodobne niekdajšia kancelária, aspoň si myslím podľa drevených obložení na stenách. Je tu vec pripomínajúcu posteľ, reproduktor stále visí na svojom mieste. Vchádzam druhými dverami. Tu je už obrovské priestranstvo, založené nepotrebným nábytkom. Zamestnanci mi povedali, že sa jedná o pracovné stoly, na ktorých montovali zosilovače a usádzali plošné spoje. Neskôršie tu bolo učňovské pracovisko a tieto stoly sú pozostatky školy. V šuflíkoch zostalo mnoho spomienok ako rôzne plošné spoje, tranzistory, strašne veľké množstvo dokumentov a dokonca aj kolektívna zmluva z roku 1989. Stenu zdobí nápis Made in Slovakia a pod ním portrét politika, ktorý zaviedol privatizáciu. Je smiešné, že pokiaľ nebola privatizácia, všetky podniky fungovali ako sa patrí. Celé prvé poschodie je takto zapratané nábytkom, ako vidíte. Zabalené fľaštičky s nejakým práškom, v šuflíkoch zostali spomienky bývalých zamestnancov.
Na medziposchodí zostal starý transparent. Je zničený. Nápis už neviem prečítať, ale červená hviezda dáva tušiť, že je spred roku 1989. Toto poschodie delili železné mreže. Návrhárske stoly, na ktorých kreslili plány, pochádzajú z oddelenia, ktoré sa volalo konštrukcia. Tesla bola založená v roku 1946. Najskôr sa tu vyrábali malé tranzistorové rádia Doris v kožených púzrach, neskôr sa tu vyrábali zosilňovače. V roku 1960 začali sériovú výrobu nových 20 až 40 W prenosných zosilňovačov. Zosilňovače KZ-20 boli vhodné pre závodné kluby, osvetové zariadenia a školy na prenos slávnostných prejavov, hudby a podobne. Tesla vyrábala zosilňovače, ktoré sa vyvážali do 26 krajín sveta. Najväčším zahraničným odberateľom bol Sovietsky zväz. Tam sa vyvážali reproduktorové sústavy na ozvučenie kín a štadiónov, výkonové zosilňovače, stojany a miešacie pulty určené pre rozhlasové štúdia. Aj v týchto priestoroch je nespočetné množstvo nábytku. Písacie stoly z minulého storočia, na každom sú pootvárané šuflíky. Pripomína mi to tu ako skladisko nepotrebného vybavenia bývalého závodu, na ktorý asi zabudli. Aj táto miestnosť je založená, originálne svietidlá sú tu stále. Podobné plagáty na pracoviskách v bývalom režime boli samozrejmosťou. Dnes vám tieto veci pripomínajú bezpečnostní školitelia na pracoviskách. V miestnosti hneď vedľa zostali nejaké prázdne fľašky s chemikáliami. Kto vie, na čo ich používali. V ošarpanej miestnosti, ktorá predtým slúžila pravdepodobne ako kancelária údržbára, zazerajú na mňa vyblednuté plagáty a kalendáre. Nad pracovným stolom na nástenke rôzne výstrižky z novín. Aj tu sú rôzne dokumenty, ako merný protokol, prevádzkový denník. Staré papuče ležia pohodené na zemi. To sa už približujem k šatňam. Rozbité plechové skrine, ktoré všetci dobre poznáme. Vedľa sa nachádzalo sociálne zariadenie, WC a sprchy. Kalendár je z roku 1984. Tento je asi najstarší, čo som tu videl. Schodisko na 3. poschodie tiež bolo predelené mrežami. Cigarety Select a Lord sa tiež vyrábali v predošlom režime a patrili v tej dobe k tým drahším. Na chodbe je nejaký nábytok, chemikália vo fľaši a jeden prístroj pripomínajúci tvarom zosilňovač s logom Chirany. V bývalej kancelárii zostalo svetlo a originálny ventilátor. V zadnej časti sú nejaké reprobedne, nejaký prístroj a množstvo odbornej literatúry. Technická normalizácia z roku 1969. Kto vie, koľkokrát sa odtedy menili normy. Číselník z vytáčacieho telefónu. Tieto telefóny vyrábala tiež Tesla. Nejaký plošný spoj, zápisník s údajmi z roku 1984.
Vstupujem na najvyššie poschodie. Na tomto mieste sa montovali skriňové zosilňovače. Skrinka na dochádzkové karty je stále na svojom mieste. Hodiny, kde sa cvikal príchod a odchod, už niekto odmontoval. V mnohých závodoch túto funkciu prebral počítač a čipová karta. Pozostatky nejakých prístrojov, starý písací stroj, samolepky s logom Tesla, leží tu minulosť jednej fabriky. Takéto zariadenia som nikdy nevidel, ani neviem, na čo to mohlo slúžiť. Keď niekto vie, nech zanechá koment pod videom. Je tu jeden automat na chladenú vodu, sódu a dávku soli. Dávka soli na čo slúžila, neviem si ani predstaviť. Farebný televízor Tesla Color v roku 1985 stal rovných 15 000 korún. Je zvláštne, že cena televízorov sa nejak extrémne nezmenila. Teraz vám ukážem najviac zapratanú miestnosť v celej budove. Vypadá to tu ako na čínskom trhu, lenže tu sa nachádzajú ozajstné relikvie z doby minulej. Obrovské diskety Maxell, kto vie, aká bola ich kapacita. Na stene náčrt slnečnej sústavy. Všade sa tu váľajú staré prístroje na zemi. Vstupujem do malého skladu. Na drevených poličkách vidím ďalšie starožitnosti. Prvomájové transparenty pohodené pred sociálnym zariadením. Umývadlá nahradili takéto váľovy presne ako vo vojenských útvaroch. Prázdny obal z laku na vlasy, priestory teda využívali asi ženy. Vedľa sa nachádzala šatňa, plechové skrine sú niektoré bez dvier, niekde visia ešte dobové plagáty. Vrátil som sa na prízemie. V týchto priestoroch bola niekdajšia navíjareň transformátorov. Zo stien sa už olupuje farba. Presne takéto miesta mám najradšej na urbexoch. Trojica starých telefónov pohodených na zemi. Jeden malý radiátor, aj toto bola šatňa zamestnancov. Cez otvorené okná sem vietor nafúkal opadané lístie zo stromov. Trošku som otálal, či ísť do pivničných priestorov alebo nie, ale zvedavosť bola silnejšia. Miestnosť šatne je prázdna, už len tieto bakanče pripomínajú, že tu niekedy bol život. V týchto priestoroch sa teda tiež pracovalo. Tu bola už spomínaná navíjareň transformátorov. Tieto miestnosti sú vypratané. Zostal tu naozaj len bordel. Prvý urbex v roku 2020 sa podľa mňa vydaril veľmi dobre. Bol to vlastne iba náhodný urbex, lebo som nevedel všetky podrobnosti ohľadne vstupu a podobne. Keď sa vám páčilo moje video, zanechajte koment a prihláste sa aj na odber. Každú stredu vydávam videá. Na budúce to bude z opusteného pivovaru. Ahojte.